Čo? A kusku, otvor. Yeah. A čo Tereska papá? Dobre. Tereska, čo je to? No to Čo je to? Čo je to? Polievočka? Ňam, ňam. Nie, ty spapáš. Tak kde to spapá, hej? Ham? Tete. Papka, alebo kde to spapá? Sa ti chce spinkať, čak? Neprosíš si? Tak Nejdeš papkať? Tak ukáž, ako sa slniečko smeje aspoň. Ukáž. Krásne ťa vidno. Tak sa smeje Ešte slniečko. jedno. Už si videla slniečko s jazykom? A urob si, tak to urob. Môžem hovoriť? Sa opýtať nič nové, Si videla tie ksichty, čo s Maťou robili? No. Poslala tie fotky. Aha. Urob takto. Volám. Zdvihni si. Takto urob. Dosť, dosť.